Za tú dobu, čo som bol neaktívny na YouTube, prišlo v Minecraftovej komunite k veľkému zvratu. A to k tomuto. Chcel som vám priblížiť, dámy a páni, čo sa dialo, čo sa deje a čo sa bude diať tento rok, pretože ako tak bude trošku viac rozhádzaný, tá pravidelnosť určite nebude taká, ako som si ju predstavoval a hovoril vo videu za 4 roky. Tú rybu na suchu, už teraz je to zlé, áno, ja viem. Už 2 mesiace po sebe nevyšla. Takže ak sa zadarí, tak v októbri by som si možno bang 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 natočil aj viac dielov a aj viac ich vydal za ten jeden mesiac. Uvidíme, ako mi to celé vyjde. Takže zhrnutie tak celej mojej situácie momentálnej je tak, že bolo leto, bolo zo pár streamikov, zo pár vás prišlo, dokonca prví členovia padli. Takže za to sa vám ospravedlňujem, členovia, čo ste, že žiadne videjka pomaly neboli, ani streamy, ani nič. A že ešte ani emoty neboli dorobené. Takže jo, bola to taká nepripravenosť z mojej strany, áno, ospravedľujem sa za to. Samozrejme po lete potom prišla jedna brigádka, taká mimo Slovenska. Vôbec nebol čas na nič, čo sa týka YouTube. A teraz som zase na Slovensku na tak týždeň a pol. A opäť dakam odlietam preč, takže... Yes, to je moja situácia, vyzerá to tak, že tento september bude najmenej videový, streamový. Ak sa podarí tento alebo v priebehu budúceho týždňa nejaký stream, tak to bude pecka, to by sa snad dalo. Ale inak jo, tie videjka okrem tohto a ešte jedného, ktoré pre vás chystám, tak asi to bude na september všetko. A potom sa to snaď rozbehne, akurát som bohužiaľ v maturitnom ročníku. Takže si viete predstaviť, že predsa tá aktivita bude trošku menšia. No, to je asi tak všetko na objasnenie mojej najbližšej situácie. Aby ste vedeli, že stále môžete nechať ten odber, ja sa k tomu vrátim. Sice pod nejakej tej dobe, ale vrátim. O to sa nemusíte báť. Chystáme sa nejaké nové série spraviť s nejakými hostiami. Možno nejaké špeciálne videjká. Takže jo, bude to ešte naložené, mám rozpracovaných veľa projektov. Mám ešte veľa nevydaných videí. Čo chcem začať jednu sériu, iba takú svoju. Takú, no nebudeme o tom kecať, ale bude to fakt dobré. K tomu ešte potom jedno videjko, ktoré bude extrémne naložené a zabere mi extrémne veľa času a dúfam, že sa mi podarí do Vianoc to nejako stihnúť, ale nedávam si veľké nádeje s týmto rokom, takže tento rok to bude také asi jemne. No, také. Horšie, ale tak nevadí. Dúfam, že ma budete ďalej podporovať, dámy a páni, držte mi palce tento rok, pretože bude to hard ako aj pre mňa, tak asi aj pre vás. Tým pádom, že tu ja pre vás budem asi menej, neviem, či pre vás niečo znamená. Takže zhruba tak. Moje tričko hovorí za všetko, by som povedal na dnešné videjko. Nejdem vás zaťažovať mojimi ďalšími osobnými vecami, takže to je všetko, čo sa týka mojej aktivity na YouTube. Ak sa niekedy zadarí, tak možno sa spravia nejaké shorty zo bývalých dávnych streamov alebo niečo, uvidíme, nech tu nezomre ten kanál. Takže asi tak. Dobre, tak ja vám ďakujem za pozornosť, vidíme sa pri ďalšom videjku a s vami tu bol Macej Kapor a čus!